5. kolo, zápas, ktorý sa obyčajne nazýva zápasom takým derby, minimálne východniarske. Stretli sa mužstva, ktoré susedia, dá sa povedať, v tabuľke. Nechám teda hodnotenie na vás a ako správny hostitelia. Pán Duda, nech sa páči najprv. Ako ste Ja si myslím, že bolo to celku dobré derby. Malo to nasadenie. My sme prvých 15 minút z domácej strany bol Uragan, kde sme dostali 2 góly. Prvý gól po hrubej našej chybe, kde sme mali výhodu štandardnej situácie. Nepokryli sme domáceho útočníka, ktorý nám dal góla. Druhý gól bol šťastný, kde po tečovanej lopte sme dostali druhý gól, ale... Takže toto nakoniec sa ukázalo, že to rozhodlo výsledku zápasu. Našim úmyslom bolo hrať od prvej minúty otvorený futbal, chceli sme napadať rozohrávku domácich, čo sa nám aj darilo, a myslím, že od tej 20. minúte sme boli lepším tímom, mali sme častejšie loptu na kopáčkach, ale myslím si, že potom bol taký kľúčový moment druhého počasia, tá 11, kde sme tú 11 nedali. Myslím si, že tomu zápasu by viac svedčala tá remíza. A propos nepremenená 11, takí skúsení hráči, ako je Janočko, sa nezvyknú míliť v takýchto situáciách. Ja si myslím, že aj vo svetovom futbale sa aj lepší hráči ako Janočko milia. Takže je to také už. Ťažko k tomu sa vrácať, hovorím k tej 11, lebo ja som bol 100% presne, že ho dá. Bohužiaľ. Škoda, bolo to za stavu 2-1, mohlo to byť úplne ja niečo inom. Ja si myslím, že keby sme dali góla, tak asi tá remíza by skončila. Pán Kica, ako by zápas dvoch tvári, alebo dvoch, dá sa povedať, aj v celku rozdielných polčasov. Úvod naozaj, no možno nie Uragán, ale za 13 minút 2-0. No, vstup do zápasu sme mali impozantný. Po peknej akcii konečne sa chytil Šimek Gruca, čo som veľmi rád. A ja si myslím, že aj spoluhráči, a hlavne on sám, že konečne sa strelecky presadil. Druhý gól, šťastie patrí k futbalu. Ďuro chcel obstreliť, bol tam teč, bolo to 2-0. Myslím si, že všetko bolo OK, až prišlo zranenie Bereckého. A si myslím, tam nastala také 10 minút, ešte sa rozbehával, či vydrží, či nevydrží, a tam sme z tej radosti, že sme dali 2 góly, prestali nejakým spôsobom hrať, behať a super sa pomaličky, ale isto dostával do pohody a začal viac hroziť ako do tej 15. minúty. Nakoniec Berecký išiel dole z ihriska a to prestriedanie tam, to miesto sme tam nezaplatali, tak kvalitný super ako Michalovce sú, a musím vyzdvihnúť ako ich dnešný výkon za to obdobie, čo sme v druhej lige, ešte Michalovce taký výkon tu u nás v Bardejove nepredviedli. Mali sme vstup do druhého polčasu, bol to vyrovnaný zápas hore-dole, ale my sme mali čistejšie šance tam po Kicovom centri. Najprv minul mladý Pida a následne Badalian. Či bol pokutový kop, to už ako bol, lebo rozhodca ho pískal, takže to už či dal alebo nedal, ale pre nás som rád, že tá penálta, akože ten Molčan ju zneškodnil a most to podržal. Pred týždňom sme hrali s Trnavou, ktorá tu vystrelila na bránu, jedenkrát dala jeden gól, remizovala, boli sme jednoznačne lepším mužstvom a futbal je taký, získali sme jeden bod, dnes bol super, možno herne. Navyše prehrávali od 15. minúty a to z mužstvom niečo musí robiť, takže z ich strany bola väčšia snaha smerom hore niečo spraviť s tým výsledkom, takže aj napriek tomu, že som rád, že sme dnes uhrali 3 body, niektoré výkony boli slabé. Nebudem tu menovať niektorých hráčov, ale... Možno aj preto išli v závere dole? Bol som sklamaný, no či išiel Badalian dole, tak ako Bady nemá takú výkonnosť, ktorú sme si mysleli pred sezónou alebo pred jarnou časťou, že tu... Ale ešte ostávajú 3 kola a neviem, že sa prebudí, ale je v týme, je nás málo a bohužiaľ melieme z toho, čo máme. Sklamanie, pán Duda?
určite, že sklamanie z výsledku hlavne. Aj hovorím, síce máme tam oproti minulej polovičky sezóny sa nám vyšli, 5 hráči odišli do základnej zostavy, dostávajú šancu aj mladí chlapci. Dneska nastúpil už asi druhý alebo tretí zápas, hráva mladý Grič. Je tam mladý Šinčák, dorastený z ľavej strany, ale aj títo mladí chlapci musia ešte na sebe veľmi tvrdo pracovať, lebo som trošku bol sklamaný, dneska nám nevyšlo ten Jolik Regali, doteraz sa nám stále javil, dneska nastúpil a nebolo to ono. Takže hovorím, musia sa držať pri zemi, musia veľa trénovať, veľa hrať a myslím, že to príde, lebo dneska v tej našej finančnej situácii, čo sa týka aj Cornolie, aj našej ligy, tí mladí hráči dostávajú šancu, lebo vidíte, že trošku kvalitní hráči odchádzajú už preč, ale mali by sa jej lepšie chytiť. Toto mňa trošku ten prístup tých chlapcov mladých, neviem ako kolega to má v Bardeove, ale ja proste som trošku sklamaný z tých mladých chlapcov. Proste by sa mali lepšie predsadzovať. Hej, a majú sa od koho učiť, že hovorím, je tu Janočko, je tu skúsený Mišo Galo, stopera hra, a len to musia ukázať na ihrisku a nie nejakými rečami a tak ďalej. Ďakujem pekne, páni, ja nemáme za to. Ja ešte raz gratulujem.